Tento rok bude prevažná väčšina koncertov v Hunedyho sále Bojnického zámku. 36. ročník festivalu ponúka hudbu velikánov klasiky, operné i operetné árie v podaní slovenských umeleckých telies a solistov. V programe sú i francúzske impresie Erika Rodensteina či renesančná hudba chóra Antika. Dramaturgiu sme zvolili vlastne tak, aby si každý mal z čoho vybrať. V programe festivalu nechýba ani plánované vystúpenie hudobného virtuóza Petra Michalicu a účastníkov 11. medzinárodných hudobných kurzov. Na svoje si prídu i milovníci jazzu. Zaujímavý bude koncert od klasiky k jazzu, na ktorom sa predstaví, alebo na ktorom vystúpi domáci klavirista Michal Dürer, pochádzajúci z Prievidze. Bojnické hudobné leto je súčasťou Bojnického kultúrneho leta, ktoré sa začalo stávaním mája. Jeho súčasťou je množstvo sprievodných podujatí, ako sú výstavy, koncerty na Hurbanovom námestí i v kultúrnom centre. Veľmi nás teší, že záujem z roka na rok stúpa a je to veľmi pozitívne aj pre nás, pretože tak, ako my do toho vkladáme radosť a entuziasmus, tak veríme, že aj návštevníci budú na tieto koncerty chodiť s radosťou a entuziasmom, oddychnú si na nich a načerpajú energiu. Organizátormi festivalu sú Kultúrne centrum Bojnice, Mesto Bojnice a Slovenské národné múzeum Múzeum Bojnice. Jeho náročná príprava by sa neobyšla bez finančnej pomoci. Bez podpory Ministerstva kultúry Slovenskej republiky a Trenčianskeho samosprávneho kraja by sme ho určite nemohli z vlastných prostriedkov zrealizovať. Ako sme už v úvode povedali, otvárací koncert Bojnického hudobného leta patril Sláčikovému orchestru Archidy Slovakia. V ich podaní zazneli skladby Bacha, Händla, Mozarta, Griega a Suchoňa. Solistkou večera bola sopranistka Michaela Jančaříková. Festival je naplánovaný na 11 nedeľných večerov. Záverečný koncert bude tento rok 6. septembra. Zaznejú na ňom skladby Dvořáka, Beethovena, Zelienku, Vivaldiho v podaní štátneho komorného orchestra Žilina pod vedením dirigenta Leoša Svárovského.